Bamberg Fight Night 1 beznadějně vyprodán během 5 dní už v březnu. Skvělá atmosféra a přes 4000 diváků živě na YouTube. Bamberg Fight Night 2 vyprodán za 3 hodiny. Je na čase posunout náš projekt ne o jeden, ale o několik levelů dál. Něco, co československá scéna ještě nezažila. Cirkusový stan pro 1000 diváků. To bude Bamberg Fight Night 3, 18.2. Posuneme do dalšího zápasu. Po trénu teď v Alpadžumu pod Krišanem Rovodem a to se dojíždíme na Wrestling Canada Fight Night 2. Zaměřuji se na wrestling, grappling a boj o zemi. Těšte se na bitvu, bude to tři kola šikany na zemi. Diváci, jdeme na to. Naš ten, co tam jim se spíná, ach mi to je.
ve váhové kategorii do 77 kg. Pojďme si představit oba muži. Modrém rům, 20 let, 179 cm, 77,3 kg na váze. Vyvej 6 zápasů, z toho dokázal 4x vítězit. Za Alfa Gym Karlovy Vary, pod trenérem Krišovým Ramatem. Sebastian Ludvík. V rohu červený, 26 let, 190 cm, 76,7 kg na váze. Pepe má 11 zápasů, z toho 4 zvítězil a 7x odcházel jako poražený. Za Gutlačím týdně nad Orlicí, pod trenéry Romanem Banickým a Jiřím Skýbou, Radek Dusy. Posledné tri zápasy tohto večera. Radek Dusil pravdepodobne bude čerpať zo svojej výšky 190 cm, čo na veľkrovú váhu veľmi veľmi zaujímavé. Vidím, ak som bojoval na posledný amatérsky zápas. Ale je teda sakra dlhý na tú veľkrovú váhu. To som tak nevidel. Má velké zkušenosti, MMA to má 47 let, zkusit zápasy grapplingu, vidět. Právě na rozlučku ho uvítá Sebastian Ludvík, který má bilanci 4-2, je majstrom České republiky v roku 2019, takže uvidíme, velmi zaujímavý zápas si myslím. Som hlavne zvedavý, jak bude vedieť Ludvík pracovať výškou svojho supera, ale zatiaľ vyzerá, že to má všetko pod kontrolou na tej zemi. Radek tam ešte nehrozí nejakými submisiami. Radek sa pravdepodobne bude snažiť odkopnúť od pletiva. Aj, aký som zvedal budú. 100%. Vidíme, ty nohy má opravdu dlouhé. Cesta vedla. A Sebastian by mal hlavně určitě viac pracovat, aby to rozhodce keď tak nepostavil, ale vyzerá, že se bude snažit dostat do výhodné pozície prekročením pravou nohou, ale či Radek to zatiaľ velmi dobře brání. Zatím nebyl v obrovení. Přemá paníka. Dostaneme z teda od pletiva. Vidíme, že bude rozhodca vyzývať väčšie aktivite. Vrchneme do hodníka, takže sa zastíhame. Vzorky, toto mám tu. A Sebastian Ludvík zatím veľmi dobrý výkon. Takže si teraz naši bráni, takže sa zlá. Mám pocit, že Sebastian je pomerne vysoko. Čo, máme tam aj kár presne, jak hovoríš. Uvidíme, či mu vidíte ten Brandon Pound strieľa klietky. Právila rád pozor i na to, aby sa príšne odskrýva a neobrazila čánka sa myšle. Aj tu sa dokonca, tak ako škáva dokonca Sebastian šlape. Už zlá by si končiť. A teď právě. Teď právě rozhodl se, aby se měl tady, ano, měl tady trénu Arnba. Myslím, že by měl do mě víc času, tak by to bylo vytvořeno. Presne ak hovoríš ešte na tú dlhú ruku Radeka by to asi bolo určite platné, ale mali sme teda záver prvého kola, kde evidentne Radek nakúpil nejaký úder na vrch hlavy, dokonca možno nejaký zachádzaný, nakoľko to je asi do temenka, ale nevidím to presne.
ale Bobeš zvládne určite svoju robotu Katmena, ako vždy na profika a Radek nastúpi do druhého kola vynovený. Ale Sebastian ukázal pomerne veľkú domináciu v prvom kole, dokonca mu blízko aj ukončenie, ale teda neprišiel záver prvého kola. Ako zaujímavé, Sebastian uvedol v dotazníku, že jeho najväčšia motivácia je práve on sám, takže uvidíme, či si teraz dokázal niečo povedať a namotivovať sa do druhého kola. Radek by možno mohol pred tými kopkými využiť aj nejaký úder, aby odlákal pozornosť Sebastiana, nakoľko keď takto kopy môže aj riskovať, že to sa prvý zachytí a pôjde na zem. Presne tak, týmto pozdravujeme Honzu Nováka, že to mohlo počúva a my sme za ním za tú dobu presunúť. Máme tu nádhernú submisiu v postoji, veľmi prekvapivá submisia, ale Radek ukázal, že skúsenosti sú na jeho strane a rozlúčka za materský energie by mohla byť lepšia. Prvý kolo bolo určite na stranu Sebastiana Ulrika, nemusel by mať špatný výkon. Proste veľmi odskúšená Sradka, zemarský disciplína a chytil to fakt hluboko. Pekne dotiahol túto gilotinu do víťazného konca a jak som spomínal, rozlúčka s amatérským médiom mohla dopadnúť lepšie. Trošku to vypadalo ako ukončenie Krásne to chytil. Tieme dlhými ruky si to chytá tá gilotina. Takže vstupenka do profi asi týmto nezdáno. Uvidíme možno práve na Vanberg Fight na číslo 3 sa predstaví Radek v premiére medzi profesionálmi a matchmaking necháme na Jaroslava Hudovska ako ďalších milión iných vecí v tejto organizácii. Klasická fotečka po zápase a my sa následne potom môžeme pozrieť do posledného zápasu tohto večera pod pravidlami MMA Striking, kde sa predstaví jediný slovenský bojovník na tejto karte Tomáš Michalec a proti nemu český bojovník Marek Dvožáček. Poďme si teda predstaviť oboch bojovníkov, predtým ešte teda rozhodnú s Radkom a následne potom sa vám neprihlásil. Tým, že bolo 10, že sa to poslední 10 neukončuje, vidím, že máš asi hodne veľký klad na hlavě. Tak jo, ty nebyla doslova za 5-12, byla úplně z pekla. Jak ten zápas viděl? Jak to říkáš, první kolo teda jsem si jen pohlídal. Viděl jsem, že soupeř bude chtít takový do wrestlingu. Ale prostě jsem si tam pohlídal. Ale tuhle tu gilotinu jsem si prostě zkoušel, tréninku jsme ji pilovali. Prodal se, ale to první kolo teda bylo štěstí. Super. Já ti gratuluju, doufám, že už jenom vítěz zápas. Díky. Takže zdravím vám velký kůl za podporu. Je to účastný tady zápasy s takovouhle podporou. Toto pak ne samo. Chci poděkovat mojí přítelkyni, která mě taky skvěle podporuje. A chci poděkovat všem sparring partnerům a trenérům. Díky moc. I'm a gangster too, and it takes me to tango. You don't wanna mess with me, mess with me. Baby, I'm a gangster too. Baby,